Milí priatelia, pozdravujem vás, keďže vonku je takéto absolútne britské počasie, anglické, tak čo je lepšie ako dať si dobrý čaj? Čaj o 5:00, ten známy afternoon tea. A kde? Poďte za mnou, ukážem vám. Nachádzame sa v slávnom bratislavskom hoteli Devín. A práve v tomto hoteli sa podáva aj známy čaj o 5:00. Ak ešte stále neviete, čo to vlastne je, tak poďte za mnou a spoločne si to ukážeme. Takto nejako vyzerá čaj o 5:00, afternoon tea, ak chcete, v hoteli Devín. Môžete si vybrať z rôznej ponuky čajov. My sme si vybrali Darjeeling, to je ten slávny čaj, ktorý sa podáva čistý, bez mlieka, bez citrónu, iba trošku medu, ak chcete. A samozrejme sú to aj tie tradičné pochuťky, ktoré sa podávajú, ako sendviče, lososový, uhorkový, vajíčkový. Potom sú tam scones s smotanou a džemom a na vrchu úplne tradičné zákusky. Ak sa teraz pýtate, že ako si z toho zobrať správne podľa etikety, tak máte tu k dispozícii takéto kliešte. My ich používať nebudeme, nie je to potrebné. Postačia nám ruky, takže zoberiete si sendvič do ruky, preložíte si ho na tanier a jete. Dobrú chuť.